Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto podsérii konečne pochopíte, ako počítať, čítať JavaScript. Pracujeme na kapitole triedy, kde sa venujeme deklarácii triedy a vytváraniu inštancií triedy. Je to ťažšia kapitola, pretože sa naozaj dostávame pod kapotu toho, ako funguje JavaScript. JavaScript je založený na prototypovej dedičnosti. Kľúčové slovo trieda sa objavilo v JavaScripte až roku 2015 vo verzii ES6. Neznamená to, že sa nedali dovtedy vytvárať triedy, len sa vytvárali iným spôsobom. Je to syntaktický cukor, ktorý uľahčuje život tým, ktorí prešli na JavaScript z iných jazykov. Trieda to je vlastne šablóna a vytváranie inštancie je práca podľa tejto šablóny. Na riadku 1 chceme deklarovať triedu počítadlo. Najskôr si vytvoríme objekt, ktorý nám bude slúžiť v budúcnosti ako skladisko pre metódy. V tejto kapitole ten objekt bude vždy prázdny. Nebudeme pracovať s metódami. Potom ideme vytvárať tú triedu a ako číslo riadku zadávame číslo, na ktorom sa nachádza konštruktor. V našom prípade je to na dvojke. Tu si vytvoríme vlastnosť prototyp. A hodnotou tej vlastnosti bude referencia na ten prázdny objekt. Toto nám zabezpečilo to kľúčové slovo. To skáčem ďalej, ešte stále deklarujem len triedu. Takže triedu máme pripravenú. Môžeme deklarovať premennú počítadlo. A môžeme dať referenciu na tú triedu. A až teraz ideme vytvárať inštancie. Tu je tu dôležité kľúčové slovo new, ktoré jednak zabezpečí vytvorenie prázdneho objektu, potom zavolanie konštruktora zabezpečí to, že this bude ukazovať na ten novo vytvorený objekt. Takže vytvárame nový objekt. Tu máme vlastnosť proto, ktorej hodnotou bude referencia na ten prázdny objekt. Máme našu triedu počítadlo, máme prototype, ten má referenciu na tento objekt, tak aj proto bude mať referenciu na ten istý objekt. Teraz ideme volať ten konštruktor, je to volanie funkcie, takže do zásobníka volanie si určíme alebo uložíme návratový riadok, čo je 7. Vytvoríme si frame, pretože je to volanie funkcie, ideme do konštruktora, nie je tu žiadny argument ani žiadny parameter. This už vieme, že bude ukazovať vždy na novo vytváraný objekt. Tu máme pridať vlastnosť akumulátor, ak s hodnotou 0. Dostali sme sa na koniec konštruktora. Frame teda môžeme zničiť a môžeme vybrať z zásobníka volaní 7. A teraz už môžeme deklarovať tú premenu C1, pretože máme pripravenú jej hodnotu. Je to tento objekt. Takže C1 a referencia. Na riadku 18 vlastne čaká opakovanie úplne rovnaký postup. Tie objekty sa nelíšia hodnotou vlastnosti. Nie sú tu žiadne parametre. Takže vytvárame nový objekt, vlastnosť proto, referencia na to, na čo má referenciu trieda počítadlo a jej vlastnosť prototyp, čiže tento prázdny objekt. Môžeme zavolať konštruktor, do zásobníka volaní si vložíme 8, tam sa chceme vrátiť. Volali sme funkciu, musíme vytvoriť frame, bude prázdny, nie je tu žiadny parameter. Ideme do tela,
His nám ukazuje na novo vytvorený objekt, čiže na tento objekt. Predtým ukazoval od His na toto, teraz na tento objekt. Tam vytvárame vlastnosť akumulátor a dáme tam hodnotu 0, primitívnu číselnú hodnotu 0. Došli sme na koniec konštruktora, môžeme zničiť frame. Do zásobníka volanie vyberieme osmičku a môžeme deklarovať tú premenu C2. A hodnotou tej premennej C2 bude referencia na ten novo vytvorený objekt. Prvé cvičenie je za nami. Za nami je teda prvé vakata. Tu opäť vytvárame triedu, tento raz ten konštruktor má aj nejaké parametre. Vytvárame si objekt, v budúcnosti využiteľný ako skladisko metód. Vytvárame triedu, konštruktor je na riadku 2. Prepojíme tú triedu s tým prázdnym objektom pomocou vlastnosti prototyp. Pridáme tam referenciu na ten prázdny objekt. Môžeme deklarovať tú premennú auto. Konvencia je pri triedách používať veľké písmeno. Dáme referenciu. Ideme na riadku 8. Ideme vytvárať inštanciu tej triedy auto. Menom moje auto. Najskôr si musíme pripraviť tú hodnotu. Hodnotou bude objekt. Ten objekt bude mať vlastnosť proto. Pozrieme si, na čo ukazuje vlastnosť prototype tej triedy auto na tento objekt. Tak aj proto bude ukazovať na ten objekt. Ideme volať konštruktor, takže do zásobníka volaní si vložíme osmičku, vytvárame frame, máme tu dva parametre a zodpovedajúce hodnoty argumentom. Takže parameter značka, hodnotou je reťazec, Civic a druhou premennou je rok. Hodnotou tej premennej je rok 1998. Môžeme prejsť do tela konštruktora. This nám ukazuje na tento objekt. Takže pridávame sem vlastnosť značka. Hodnotou je hodnota premennej make, čiže tento reťazec Civic. Veľké C. Reťazec. A ešte tu máme vlastnosť rok. Hodnotou tej vlastnosti je hodnota premennej rok, čiže 1998. Dostali sme sa na koniec konštruktora. To znamená, tento frame môžeme zničiť. Z zásobníka volaní vyberieme osmičku. No a môžeme deklarovať premennú moje auto. Moje auto. Hodnotou tej premennej bude referencia na ten objekt, ktorý sme si vytvorili pomocou triedy auto. Môžeme ísť na riadok 9, kde vytvárame novú inštanciu triedy auto. Bude to objekt s vlastnosťou proto. Dve podtržítka pred a za. Hodnotu tej vlastnosti proto bude
hodnota vlastnosti prototyp v definícii tej triedy, čo je tento prázdny objekt. Takže nastaviť referenciu na prázdny objekt. Zavoláme konštruktor. Do zásobníka volaní si teda uložíme 9. Volali sme funkciu, presnejšie povedané, vďaka tomu kľúčovému slovu new sa volala funkcia, takže vytvoríme si nový frame. Konštruktor má dva parametre, tu máme dva argumenty. Takže lokálna premenná značka. Hodnotou bude tento raz reťazec Corolla. S dvomi L. Premenná rok. Hodnotou bude rok 2001. Ideme do konštruktora, his zodpovedá tento raz tomuto objektu. Máme vytvoriť vlastnosť značka. Hodnotou bude hodnota premennej make, čo už máme pripravené tu, takže Corolla. Druhá vlastnosť je rok, hodnotou bude hodnota tejto premennej, čiže 2001. Dostali sme sa na koniec konštruktora, frame ničíme, do zásobníka volaní vyberáme 9. Môžeme teda deklarovať premennú iné auto. A hodnotou bude referencia na ten objekt, ktorý sme si pripravili. Vakata číslo 2.